Tak vás zdravím, milí priatelia. Dnes si ideme pripraviť pre vás stehna kuracie. Máme tu šampióny, paradajky, kapiu, zemiačky a nejaké koreniny. Za chvíľu vám ukážeme, že aké. No a my sa ideme pustiť do toho. Mäsko sme si očistili, narezali. Zemiačky si ideme očistiť. Takže my sme si narezali cibuľu, cesnačík, šampióny, paradajky. Tam máme kapiu zo spodu, tom zelenú papriku. No a ideme si osoliť. Silva. Hej. Ideme si osoliť meso. Aj zemiaky. Hej. Narastáme všetko. Dobre. Že aby bolo všade tá soľ. Potom sa to premieša ručne. No. Tak posolíte. Dobre posolíte. Dobre pomiešate, že by sa sol všade dostala. No. Adekvátne potom. Popeprite podľa chuti. Dajte si korenia podľa svojej chuti, ak vy chcete. No. Tak. Chce pa ti ísť? Chceš si ruku. Dáš si tam aj cibuľu, hej? Hej, dám si aj cibuľu. Už aj cesnak všetko, nie? Hej, naraz, hej. Nech sa rozmieša, nie? Mhm. Uh-huh. Prejď do kúte. Dobre. Dobre, rozmiešať. No a dáme si grilovacie korenie. Také na kurča sa dá kúpiť v obchode v pohode. Toto nemusíš sa bať, Silva, toho môžeš dať. Ja viem. Tak. Čica plnotučná. Čo som dala vrch na? To tam hore, no. Tu máš. Zelenina.
olej. No ideš premiešať, hej? A to už je hotové? Hej. Ešte pôjde to potom na plech, ne? Áno. Dáme si ešte červenú papriku. Tak len kvôli farbe, nie Silva? Mhm. Že by to nebolo také biele, aj toto mesko potom, keď sa bude piecť zemiačky, tá, že by to tak vyzeralo. No a zas ešte raz dobre premiešate a ide to na plech. Mesko dáš na vrch, hej. Hej. Tu bude mohla si naraz vysypať toto, nie? Tak pomaličky lepšie. To pre, no. No môžeš aj tak, ale to... Viete, tu ide hlavne o to, keby ste si to dali na plech. Mesko dáte na vrch, zakrieme alobalom, nie sú? Áno. Nech sa to troška aj varí, podlejeme troška vodou. No a necháme, nech sa nám to troška vári, takú hodinu a pol, hodinku stačí, lebo to je kurča, to uvidíme, podľa zemňakov, zemňaky sa tiež dosť dlho varia. No a potom dáme dole alobal a necháme potom na 10-15 minút, nech to spečie z vrchu a bude to hotové, nie sú? Ani nezdalo 2 kg zemiaky, nie? Hej. A koľko veľa? Alebo... Je tam cibuľa, nie? Tam zo všetkého troška to tak... Tak to dvihlo, no. A nevadí. Ono sa to zmestí, máme veľký plech. Tak... Nie sú? Mhm. Ešte máme dosť. No dobre. My si to potom ešte ukážeme vám, jak sme si to poukladali a dáme to zapiecť. Takže my to máme už na plechu. Vidíte, že ako to vyzerá. Hej. No a ideme si to zakryť alobalom. Nech sa nám to, tak povediať, dusí. To nevadí, ešte môžeš prekryť. Hej, prekryjeme to ešte raz. Taký jemný je ten oba. No a ne. Čo si myslela? No, jak to vyzerá silno? Hej, môže tak ostať. No, okay. Výborné. Hej. Dobre. Nahrejete si... na 180 stupne rúru a dáme tam minimálne na takú hodinku. No a potom uvidíme, ešte dáme dole alobal a necháme to ešte zapiecť z vrchu. Takže my už máme nahriatu, môžeme si to dať do rúry. Je slovo. No. Juj, aké ťažké. Takže ja sa s vami lúčim.
zatiaľ. My sme si vybrali, takže môžeme dať dole a lobal. No a ideme to dať zase do rúry, ešte na také 10 minút bez alobalu a potom vám ukážeme, jak sa to upieklo. No a máme upečené, vidíte, že dochrunkáva koža. No, ideme si zrobiť záverečný tanierik. Tak, máme hotové. Ešte sa z neho parí. Teple. Tak vám prajem dobrú chuť. Je to jednoduché jedlo. Všetko dáte na plech. Pečiete a máte hotový obed.